Ľudia, mám nové kopačky dneska. Pozrite sa na ne. Takže mám úplne čisté kopačky. Pozrite sa na to. Pozrite sa. Aké kopačky mám na futbal. Takže najlepšie kopačky na svete. Ani špina. Počujete toto? Takže počujete tento zvuk? To vydávajú tieto. Neviem, ako sa to volajú. To sú kopačky, ale tieto neviem, ako sa volajú. Neviem. Takže dneska mi mamina kúpila to kopačky a dúfam, že sa mi bude dobre hrať s tým futbal. Lebo teraz ideme makať na futbale, tak neviem už čo, musel som si kúpiť topánky, aby sme toho mali dosť. Niektorí ešte nemajú tieto kopačky a čo robíte vy? Prečo nemáte kopačky? Dúfam, že budete mať. Ja si myslím, podľa mňa, že ja mám najlepšie kopačky. Čaute.